teraz nebudeme lúpovať, teraz budeme sa rozprávať s mladou dámou, ktorá sa presadila v Namíbii. A vždy máme radosť, keď niekto zo Slovenska sa uchytí niekde inde v zahraničí, o to viac, keď je to exotická krajina. Keď hovoríme o našej hostke, o Martine Pieper, ktorá pochádza z Prešova, žije už ale roky, ako sme spomínali, k tomu sa dostaneme v Namíbii, kedy si bola učiteľkou, dnes je úspešnou stylistkou, dokonca vyhrala aj súťaž krásy, spolupracuje so známou speváčkou a bojuje proti násiliu na ženách či menšinách, či už v Namíbii, ale aj tu u nás na Slovensku je veľmi aktívna v tomto smere. No a sme veľmi radi, že Martina potom, ako prišla asi na 2 mesiace na Slovensko, zastavila aj tu u nás v Toleráne. Vítaj! Vítaj medzi nami. Ahoj. Ďakujem, ahojte, som veľmi rada, že tu môžem byť s vami. Ďakujem. Ako už Roman spomínal, že niekoľko rokov žiješ v Namíbii, je to konkrétne 20 rokov, vďaka svojmu manželovi. V čom je táto krajina iná od našej? Je pomalšia, oveľa väčšia, oveľa menej obyvateľov a v podstate má strašne veľa priestorov, ktoré ešte nie sú obývané, nie sú zindustrializované, keďže sú tam dve najväčšie púšte, takže je to krásna krajina. Čiže sa tam všetci navzájom poznáte? Viac menej, áno. Odešla som z Prešova, aby ma nikto nepoznal a v podstate nevyšlo. A tam ťa poznajú všetci. Ale tak zase na druhej strane, o to je to možno zaujímavejšie. A vieš, čo je zaujímavé na tebe aj to, že ty, a tu si musím pomôcť, pretože toho je veľké množstvo, ty si pôsobila, hovorím v minulom čase, ale predsa len na akademickej pôde, ty si šéfovala katedre dokonca na vysokej škole, ty si učila jazyky, zároveň speváčka Elis Ehlers, ktorá tam naozaj je mimoriadne známou osobnosťou, tak vyhrala viaceré ocenenia, tak ťa označila za najlepšie oblečenú ženu Namíbie, teraz ty obliekaš ju. A toto nám prosím ťa vysvetliť, cez toto intro som sa chcel dostať k tomu, že ako sa z učiteľky alebo z človeka s akademickým backgroundom stane stylista. Ono sa to zlomilo ešte v podstate v čase, keď som žila v Nemecku, kedy som pochopila, zrejme dospela, že človek nemusí byť inteligentný a škaredý, môže byť aj inteligentný a pekný a dobre vyzerať a dobre sa obliekať a byť ženský a vlastne ukázať aj tie feminínne črty, ktoré má. A v podstate vtedy som sa začala takto nejak viac venovať aj móde, aj trendom a kombinovať si rôzne veci, ktoré som sa dobre cítila. V podstate môjim základom toho, čo robím a čo robím aj v stylingu, je, aby sa človek cítil dobre vo vlastnej koži. Mm-hmm. Takže to som sa tak nejako snažila skombinovať. Ako prišlo k tomu tejto fúzii s touto speváčkou? K tejto fúzii prišlo vlastne úplne náhodne, respektíve nie až tak náhodne. Odmala som bola aktívna aj v umeleckej komunite. Chodila som na zúšku, robila som divadlo a tak ďalej a tak ďalej. A v podstate chcela som sa aj v Namíbii dostať k ľuďom, ktorí sú mi nejako blízky, čo sa týka záujmov, čo sa týka uplatnenia. A Lisa Ehlers je jedna fenomenálna žena v Namíbii. Je to mladá žena, matka a takisto filantropička. Ona organizovala v Namíbii projekt, ktorý sa volal Song Night Namíbia a ponúkala vlastne platformu mladým začínajúcim umelcom v Namíbii a cez to som sa vlastne cez návštevu ich podujatí, koncertov týchto mladých umelcov som sa dostala k tomu, že som jej ponúkla, keď sme sa spriateli, že by som jej pomohla so stylingom umelcov, pretože vždy bol nejaký problém, že niečo mali vo vreckách, niečo im trčalo na pódiu a v podstate týmto som im pomohla, aby aj vyzerali dobre, aby mali dobrý zážitok z toho aj zo seba, keď sú na pódiu. Takže musíme povedať, že tvoj celý look je taký iný. Inakosť veľmi tak ako keby prisáva ľudí druhých. To možno aj práve táto speváčka si povedala, že by chcela vyzerať ako ty. Ale ty si vyhrala súťaž krásy, ako vlastne aj Roman povedal. Ano. Ako je to sa presadiť v podstate v inej krajine? Ono to bolo celkom zaujímavé, pretože v podstate najprv sa začala venovať stylingu a modnému svetu v Namíbii a cez to vlastne ma oslovil riaditeľ, ktorý je šéfom namíbijskej pobočky Mrs. Tourismus Namíbia. A oslovil ma, či by som si to nechcela skúsiť, hlavne kvôli tomu, že vyzerám ináč. A tým, ako sa aj angažujem v koalícii proti sexuálnemu násiliu. Myslel si, že mám príbeh, ktorý môžem ponúknuť na inšpiráciu aj pre mladšie generácie. No a vlastne takto som sa dostala a
takto som potom zvíťazila a reprezentovala Namíbiu na medzinárodnej súťaži. Uh-huh. Ty si aj teraz vlastne povedala, že naozaj aj tá cesta k tomu angažovaniu nejakým spôsobom prebehla. Namíbia má veľký problém práve s násilím. Má, lebo je to patriarchálna spoločnosť, áno. Na ženách. Uh-huh. Ako sa im darí s tým bojovať? Viac menej nie celkom úspešne. Ako povedomie je už o niečo lepšie. Ženy majú aj už viac odvahu nahlasovať to násilie, ale problém je v tom, že ten skok medzi patriarchálnou spoločnosťou, ktorá ešte bola v čase kolonizácie a apartheidu, potom do demokratickej spoločnosti, kedy sa začali si ženy uvedomať viac svoje práva a tak bol príliš rýchly a nejako vlastne sa tam nepodarilo urobiť nejaký plynulý presun k tomu, aby sa tie práva žien nedeklamovali len na verejnosti, ale sa aj uplatňovali vlastne v súkromnom živote. A ešte aj doteraz je celé ťarcho domácnosti, výchovy detí je vlastne na ženách a tým pádom majú o niečo sťaženejšiu pozíciu, čo sa týka trhu práce. Uh-huh. Ty si sa nestretla s nejakým útokom na teba? Ja osobne nie, uh-huh. Našťastie, ale mám aj v okruhu mojich známych mám priateľky, ktoré vlastne aj úplne nevedomo sa vlastne stali obeťami psychologického násilia. Tak držíme palce, aby aj cez svoju činnosť sa podarilo bojovať s týmto neduhom aj v Namíbii, pretože aj u nás sa vyskytnú takéto prípady, ale evidentne tam je to o mnoho viacej. Čo ti ale možno chýba najviac zo Slovenska tam v Namíbii a je nejaký potenciál, že by ste sa aj s manželom vrátili na Slovensku? 20 rokov ste tam, mohli by ste ísť na 20 rokov zase na striedačku. Čo mi ako chýba je vlastne tá možnosť cestovať, pretože veľmi rada cestujem a ako po Namíbii sa dá cestovať, ale keď človek začne... Veľká, vieš, takže... Keď človek začne pracovať, tak nie je to o ničom inom, ako je to v Európe. Proste ráno ideš do práce, medzi tým ideš na obed, potom prídeš domov, domácnosť a tak. A chýba mi vlastne tá možnosť len tak si ísť na víkend, dáme tomu do Ríma, alebo do Benátok, alebo do Barcelony. Mm-hmm. A vlastne toto mi dosť chýba. A tým, že vlastne je to obrovská krajina, v rozlohu má 2,5-krát väčšiu ako Nemecko. Vzdialenosti, že vybrať sa len tak na víkend niekam, ako je nie až také jednoduché. Ináč mám zaujímavú príhodu, čo sa týka vzdialenosti v Namíbii. Keď sme prišli do Namíbie vlastne v 2005 roku, môj manžel sa venuje rybolovu športovému a niekto mu dal tip, že niekde je nejaká priehrada, že blízko od Windhoeku, že tamto za rohom. Tak sme sa vydali na cestu, že ideme si pozrieť, ako tá priehrada vyzerá, urobíme si výlet 100 km od Windhoeku a priehrady nikde. Takže sme išli nejakých 150 km, keď sme našli tú malúčku priehradu a potom sme sa otočili a vrátili naspäť. Super výlet. Dobrý výlet v aute. Tak ale ty si urobila výlet nie síce do Ríma, ale do Bratislavy. Ďakujeme, že si medzi nás prišla. A držíme palce hlavne. Ďakujem. Veľa zdravia. To prajeme všetkým, ale to je to najdôležitejšie. A keď hovoríme o zdraví, tak na tom treba pracovať.